Na okraji starého lesa, kde sa lúče slnka prelínali s tieňmi, žili 3 sestry – Liora, Selma a Daria. Každá z nich bola iná ako deň a noc, no spájala ich krv a osud. Jedného dňa sa pred nimi zjavil starý pútnik, ktorý im odovzdal 3 kalichy. Každý z vás nesie dar, ale aj skúšku, povedal. Len keď sa vaše dary spoja, svet získa rovnováhu. Liora dostala kalich radosti, naplnený zlatým vínom, ktoré rozveseľovalo srdce a prinášalo smiech. Selma dostala kalich smútku, v ňom sa zrkadlili slzy všetkých, ktorí kedy trpeli. Daria dostala kalich múdrosti, priezračný ako horská voda, tichý, no hlboký. Roky plynuli. Liora sa smiala a tancovala, no jej smiech sa stal prázdnym, keď nepoznala bolesť. Selma plakala nad každým nešťastím, až jej srdce stvrdlo od žiaľu. Daria pozorovala obe a mlčala, lebo vedela, že ani radosť, ani smútok sami o sebe nestačia. Keď prišla veľká suchota, krajina sa zmenila na prach. Ľudia prosili o pomoc, no nik nevedel, čo robiť. Vtedy Daria nadšene zvolala svoje sestry a povedala: poďme spojiť naše dary a zmeniť svet. Liora vyliala svoj kalich radosti, Selma pridala slzy smútku a Daria doliala múdrosť. Z 3 prúdov vznikol nový prameň, ktorý oživil zem. Kvety opäť rozkvitli, rieky sa naplnili a ľudia spievali piesne vďaky. Sestry sa objali a pochopili, že ich dary neboli určené na súťaž, ale na jednotu. Odvtedy sa každý rok stretli, zdvihli svoje kalichy k nebu a pripili si na rovnováhu života, na smiech, slzy aj poznanie. Život chutí najlepšie, keď sa radosť, smútok a múdrosť spoja do jedného kalicha.